What's up? Šudmíšk a Poromco vás víta pri našom vlogu z Jonas. Čaute cudzí. My vás opúšťame. Za chvíľu. Už budeme za chvíľu v Polsku. Dzień dobry. Dobrý večer. Áno, kúkali sme tam seriál Jonas Brothers. Akože chillhood, že level up. Čaute, kuzlátka, kobietky. Deň dobrý, si nevlastne. Dobrý sme? večer, protože... Dobrý večer, priatelia. To ty kobietky naše. Čo vy? Sme, viete kde? V Krakove. Áno, Užívajte na Slovensku. cudzí. Ďakujeme. Jak sa povie dovidenia? Takto toto vypadá, ľudia, pozrite. Tu máte také schodisko, hej? To aby ste nevedeli Slováci čuzí. Čuzí, ešte, čo tu je všetko? Ja neviem. Tu máte krásne napísanú, kde je galéria krakovská. To na Slovensku by sa toto nestalo. A tam máme A tu sú dvojposchodové autobusové stanice, hej? Tu je jedno. Tam máte niekde druhé, hej? Takže ako ľudia, toto není Slovensko. Počkajte, nájsť bystríza, si z mobilné v Polce. Lebo sme, viete, kde sme? V Polce. Áno, sme v Polce. Polskej republike. Ako sa to volá, hej? Obezočenie? To, dobre došlo. Dobre došlo. Majte sa. Majte sa. Majte sa. A ideme. Ideme. Poprvé, akože prvý trip ľudia sa mne rozopol všetko, čo sa len dalo. A teraz my prídeme do Polska a jej sa prosím pekne rozopla taška. Prečo nie? Ľudia, akurát myška, čo si vyťahla peniaze, ich prejebala v jednom krásnom obchode. Ale neviem, akože neuverte v ktorom. No asi v ktorom. No ľudia, asi v ktorom. No však Zara. Ale ja za chvíľu tiež asi prejebem niečo. A toto je okolie mesta, ľudia. Že brutálne, akože... Ako keď vám mám povedať, Kobietky a nevieme, kde sa nachádzame a musíme ísť na hotel. Teda Áno. na naše ubytko. takže ľudia, ručíme sa, lebo musím zapnúť GPS, mám 7%. Takže... Hotel Polonia. Tak. Čati. A jasné, že sme spravili aj pár fotiek. Myšky. Čaute, my tu budeme takto zajtra čakať. Tu. Takže toto je náš pekný priestor. Sice je strašná zima, ale to prežijeme, lebo máme pivo a až za hodinu nám čosi ide. No, a tu sa stala situácia, kedy som zistil, respektíve ani nezistil, že ja sa vlastne prihlasujem ako Tak ideme Bolt taxíkom. driver a nie, že si chcem objednať taxík. Tak 4 kilometre, takže to máš 8 zlotých, tebe jebe, však to je 2 eurá. No tak ideme taxikom. Hľadaj Pozri, aha. Bolta. Hociaké taxíky proste. A nevieš po anglicky? Tak sa nauč. Deň Lebo dobrý. cestovanie je freedom. Dobrý večer. Čo? Dobrá noc. What? Šalalalala. Celebrate the moment just like this. Turururu. Waffle House. Turururu. A teraz naskočí Patriková hodina polštiny. Litva 20 36 rokov v Warszawie.
Okres dзвoniť to 2 roci, iný hojnovosti. Ja len pro vás, že zonej po vstániu v Varšave, hojnovosti. Táto fotka je úplne normálna, ale pre nás úplne bizárd. A to zistíte až začiatok tohto ďalšieho dňa. Hello. Ten dobrý koťatka. Dzień dobry, kociatka. Kobietky. My máme Snidania premium. Adresa Florianska 39. My ideme kúknuť, co nám doniesli na snidaniu. A do našej... Izbietky. Let's go. Number 1. We can see. Wow. To sú uhorky. What? A paprika. Paradajka. Amerika, Afrika. Také veľa šalátu. Veľmi veľa. Po zistení, že máme vegánsku stravu, sme si šli kúpiť šunku a syr do obchodu. Čo to je? Dobré ráno, kobietky. Dobré ráno, kobietky. Našli sme pekiarnicku. Teraz, keď sme si kúpili ako nákup, lebo sme dostali vegánske. A dneska máme pekný Máme deň, že syr, pretože dneska šunku, je u nás... čo? Cereálne kajserky. Čo je dneska? A nevieme V Krakove, kto tu dneska príde? Nevieme, ako co tu ešte bude. Ale niekto tu dneska príde. I don't know. Dneska tu niekto príde a my sme kvôli nemu tu. Však. Yes. Joe. To je moja mama. Áno, tu nakoniec chytá záchvaty, joj. A nakoniec sme už pokračovali v ďalších činnostiach. Potom sme vytvorili náš výtvor, išli sme už konečne do Tauron Areny, kde sme krásne išli takto čakať 8 hodín na koncert. Chcete vidieť môj krásny... A teraz začala zábava.
Put your arm around him. And say, I love you. Or say it like you mean it. Say, I love you. Jakieś jedziemy do dôchodku. Mňa bolí chrbát, dolný. Neviem sa zohnúť. Tuto moju druhú polovičku. Bolí prosím pekne, nohy. Tak, Všetky pety. my To je dôchodok. Ľudia, ale my toto je sme dôchodok. stáli 8 hodín, len tak, akože by the way. Dobré ráno. Kovietky. Je deň po koncerte, tento už padá na kolena. Zo schodov, doslova. Ideme po kávu. A ešte máme taký dobrý pičung, že ide džús kúpiť. Nie, to ešte otočím. Dobre, už. Čaute. Čaute, Čuzi. Vítame na Slovensku. My sme v Polsku, v Krakove. Deň A dobrý. už ideme domov. Áno. Máme tu Ale kufríky. nechce sa nám už ísť ešte domov. Lebo- Hľadáme Joea, Nika a Kevina. A nevieme ich nájsť. To je ten problém. No. Máme na to iba 2 hodiny. Mhm. Takže pomáhajte nám hľadať. Zavolajte nám na naše telefónne číslo, ktoré uvidíte teraz. Tak, ty kokos, to čo tu je za veľa ľudí? A ty, že tu je málo ľudí? Ten môj... Čaute, Čuzi. Vítam na Slovensku.